Tak ahojte, toto bude krátke video. No, teraz mám novú masku. Keď ste všimli, nevypadá možno veľmi dobrá, takže sa snažila. To dám potom preč. A poviem vám taký story time. No, takže bola som na tábore a začal ma tam boleť zub. A tak ma zobrali na pohotovosť na ďalší deň. A iba by ten zub vyvrtali, nič iné mi neurobili. Nedali mi ani plombu, nič. A potom ho to vôbec nebolelo. A dneska som išla ako zubárovi. Moja mama mi povedala, že je malá šanca, že ho budú vytrhávať. Čo zubárka povedala, že jedine, čo sa zdá, je, že mi ho vytrhnú. Dobre, tak som spanikárila. Začala som plakať. Naozaj som to trošku preháňala, ale naozaj som... Povedali mi, že mi nebudú dávať injekciu. Mala som pocit, že mi dávali injekciu. Je to nepríjemný pocit, bolí ma to teraz. Potom, vy ste niečo robili? Potom mi to vytrhli. Ježiš. No teraz ma to bolí. Mama mi dala liek, ale nejak to nepomohlo. Ale tak... Toto je asi všetko. Tak čaute.